Baby Sun. Ahoj, deti. Poďme sa dnes spolu naučiť čísla od 1 do 10. Dobre? Pripravené? Tak teda začíname. 1. Skvelé. Čo sa skrýva vo vajíčku číslo 1? Dinosaurus. T-Rex. 1 Tyrannosaurus Rex. 1. Wow. Fíha. 2. A čo sa skrýva vo vajíčku číslo 2? Brontosaurus. 2 brontosaury. 1, 2. Haló? A kto býva vo vajíčku číslo 3? Triceratops. 3 triceratopsy. 1, 2, 3. A kto je vo vajíčku číslo 4? Stegosaurus. 4 stegosaury. 1, 2, 3, 4. Toto je vajíčko číslo 5, že? A to je čo? Parasaurolophus. 5 parasaurolophov. 1, 2, 3, 4, 5. Haló, haló. Kto sa skrýva vo vajíčku číslo 6? Pterodaktyl. 6 pterodaktylov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čo je vo vajíčku číslo 7? Dimetrodon. 7 dimetrodonov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fíha. A čo je v tomto vajíčku číslo 8? Klop, klop. Čo v ňom bude? Dilophosaurus. 8 dilophosaurov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aký dinosaurus je vo vajíčku číslo 9? Predsa Allosaurus. 9 alosaurov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čip, čip. A čo nájdeme vo vajíčku číslo 10? To je Ankylosaurus. 10 ankylosaurov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.